východnej časti Zanzibaru sme sa presunuli viac na západ, kde sú pláže ešte väčšie a belšie a oceán tyrkysovejší. Nachádzame sa na severozápade Zanzibaru medzi letoviskami Nungvi a Kendwa. Sú to práve letoviská, ktoré sú známe tým, že tu je najslabší odliv a príliv. To znamená, že klienti sa môžu kúpať počas celého dňa. Okrem toho je tu pozvolný vstup do mora a nádherný západ slnka. To znamená, že nie len pre romantikov, ale aj pre rodiny s deťmi je to ideálna destinácia. Zanzibar sa dá dosiahnuť relatívne krátkym letom aj z Bratislavy, ale hlavne je tu malý časový posun, len 2 hodiny a netreba žiadne očkovania. A práve tu sme stretli aj Slovákov. Zojka, ako sa ti tu páči? Veľmi pekne, naozaj nádherné prostredie a taká pohoda tu je všade. Čo hovoríš na oceán? Úžasný je, veľmi sa mi páči. A nie je veľmi studený a dá sa aj kúpať. Aká je tu voda? Výborné. Výborné. Super. A páči sa ti tu? Áno. Pri výbere hotela musíme byť opatrní. A prečo? Zanzibar je Afrika, to znamená, že odporúčame práve tu si dávať veľký pozor na výber hotela. Momentálne sa nachádzame v 5-hviezdičkovom hoteli, ale dobré hotely sú aj 4-hviezdičkové na Zanzibare. O to by som asi veľmi nešla, pretože tam už by sme sa mohli stretnúť s problémami s kvalitou. Všetky služby sú na úrovni. Strava chutná a pestrá. Ovocie opäť čerstvé a hlavne sladké. Večer nechybala romantická atmosféra, ktorú ráno vystriedala joga, ale nie hociaká. Poviem vám, udržať sa na vode a robiť pózy mi dalo poriadne zabrať. O to viac som sa tešila na výlet do Národného parku Jozani, kde žije vzácny druh opice Guarezi červenej. Môžete ich obdivovať, fotiť, ale nesmiete ich krmiť ani sa ich dotýkať. Poviem vám, vidieť opice žijúce voľne vo svojej prírode je naozaj zážitok. Pre mňa bol ale veľký zážitok aj tento strom. Skúsite si tipnúť, čo to je? Ak ste tipovali muškátový orech, tipovali ste správne. Ďalším významným korením tohto ostrova sú klinčeky. Návštevu farmy korenia sme ukončili ochutnávkou tohto exotického ovocia, chlebovníka. Keď budete na Zanzibare, určite nevynechajte návštevu hlavného mesta, miestneho trhu s rybami a ovocím. Iba tu nájdete niekoľko rôznych druhov banánov, medzi nimi aj platanium. Je to druh banánu, ktorý nesmiete jesť surový, tak sme ho ochutnali v čokoládovej palacinke. Vedeli ste o tom, že v Stone Towne, hlavnom meste Zanzibaru, sa narodil spevák Freddie Mercury? Jeho rodný dom je doteraz veľkou atrakciou, rovnako ako dom zázrakov. Prvý dom, kde bola zavedená elektrina a voda. Atmosféru mesta si najlepšie vychutnáte podvečer. Pri západe slnka môžete sledovať preteky miestnej mládeže v skoku do vody. Teleráno je opäť na cestách a z exotického Zanzibaru pôjdeme najbližšie navštíviť Indiu, Sri Lanku. Často sa nás pýtate, či si to tu užívame a či vôbec mám čas sa okúpať. Áno, mám. Keď donatáčam, tak asi tak 2 minúty.